Pán poslanec Bódy. Dávam návrh na stiahnutie z rokovania dnešného zastupiteľstva pod číslo 7. Odôvodnené to tým, že v zmysle spoločenskej zmluvy firmy Vites cene tepla sa vyjadruje dozorná rada a schvaluje valné zhromaždenie, čiže táto záležitosť nie je v kompetencii zastupiteľstva a nevidím dôvod o tom rokovať. Ďakujem. To sú všetky body. No takto. Rokovací poriadok, nerokovací poriadok. Ja by som... Medzi obyvateľia môžeme si čo mať, medzi obyvateľia a ja hovorím. Poprosím. Chcem predsedajúceho požiadať, aby pán poslanec Bódy... Nebudem sa pýtať, že ja som vaša. Chcem požiadať, že... Na to sme tu prišli. Asi Čiže vám vyhovuje, to dáte preč. Asi si nevšimli páni poslanci, že prišli aj obyvateľia a môže to zanedbávať. Preto chcem požiadať pána poslanca Bódyho ako predkladateľa zmeny programu, to je vypustenie z programu prejednávanie návrhu, opakujem, dozornej rady Vitesu SRO na zvýšenie tepla, čím pán poslanec Bódy tu teda prehlási verejne a povie obyvateľom, že preto je ten bod, že je proti zvyšovaniu ceny tepla. Ak je to tak, tak mu zatlieskame a odídeme. Ak môžem teda ja, aby sme dodržiavali rokovací poriadok, aby sme naozaj ako ten rokovací poriadok nejakým spôsobom neboli dali slovo obyvateľom. Dobre, tak to môže byť v nejakom inom bode, ale ak máme nejaké pripomienky aj zo strany poslancov, tak treba si zapnúť mikrofón, treba sa prihlásiť a dám slovo aj pánu poslancom. Dobre, aj obyvateľom, takisto ako to máme v zmysle rokovacieho poriadku. Dobre, čiže sú tu návrhy do programu dnešného mestského zastupiteľstva, takže pôjdem podľa toho, ako tie jednotlivé body ste navrhli upravovať v zmysle tej pozvánky, ktorú, alebo teda v rozpore s tou pozvánkou a s tým návrhom programu, ktorý vám bol v pozvánke zaslaný. Takže prvý, alebo teda od posledného ideme. Posledným teda návrhom bol návrh pána poslanca Bódyho stiahnutie z dnešného rokovania bodu číslo 7, a to prerokovanie návrhu spoločnosti Vites SRO na zvýšenie ceny tepla na rok 2015. Takže budeme hlasovať, páni poslanci. Obyvateľia sa chceme stále k tomu vyjadriť. Ak odhlasovať predsedajúci nebude k tomu viesť diskusiu. O čom budeme diskutovať, keď odsúhlasí tento bod a poslanci ho schvália ako vyradenie z programu. To je komédia. Musíme diskusiu viesť pred hlasovaním. Preto ako obyvateľ, ja ti dáte slovo, či nie, Takže za je 10 poslancov, proti je 0, zdržali sa 4, čiže to znamená, že tento bod sa na dnešnom mestskom zastupiteľstve prerokovávať nebude. Je stiahnutý z rokovania mestského zastupiteľstva. Takže ja by som vás poprosil ešte, môžeme sa baviť, máme tu bod diskusiu. Je ešte celé zasadnutie, rozpustite sa normálne, ide to poslanci, dobre sa dívajte, keď je pripravení na hlasovali, pretože zdražovanie ceny tepla nie je záležitosť žiadnej dozornej rady, ktoré títo pavelci sa chcú skryť za troch ľudí v dozornej rade. Chce utopiť Kulišáka, chce utopiť politikov. Ja navrhujem, aby sme v bode diskusia sa k tejto téme môžete sa aj v bode diskusia k tejto téme vyjadriť, ale podľa rokovacieho poriadku, ktorý ja mám schválený, ja nemám inej možnosti len dať rokovať v zmysle, dáva teda rokovať v zmysle rokovacieho poriadku, čiže rokovací poriadok nám určuje, že má možnosť a právo pán poslanec dať takýto návrh, pokiaľ to mestské zastupiteľstvo schváli,
ohľadom tohto bodu sa rokovať dnes nebude môcť. Alebo nemôže. Vzťahovať z toho bodu, keď bolo prvé zasadnutie v kultúrnom dome, tak ste sa vyjadrili, že keď sa bude zvyšovať cena tepla, tak sa z mesta tepla odsťahuje. Ja by som vás poprosil naozaj, aby sme nejako ukľudnili túto situáciu, aby sme vyriešili. Ja by som vás poprosil naozaj okľud. Na písomný dotaz ani neodpovedať a tá dozorná rada má právo stiahnuť. Keď ja napríklad som v januári žiadal dozornú radu, túto novú, alebo ešte starú, to je jedno. Stará už nemala kompetencie, nová už bola. Do dnešného dňa som nedostal od dozornej rady vyššie vyjadrenie písomné, alebo ústne, nestačí aj ústne. Ale som ho nedostal za to, čo robí BITES, alebo lepšie povedané, čo neplní. Aj napriek tomu je pokiaľ by sme mohli... Nechajte ma dohovoriť minútu. Aj napriek tomu by bol bod programu zvyšovania tepla. Ja práve na toto, čo som sa pýtal dozornej rady, ako chce riešiť teplú vodu na Vítperskej 2, 4, 5, 6. Do dnešného dňa, aká je to dozorná rada? Pre koho je? Pre seba. Dobre, takže ak sa môžeme dohodnúť, naozaj je tu bod diskusia v tomto programe. V bode diskusii sa môžeme... Ja nemám inú možnosť. Môžem vám vysvetliť. Môže byť taká situácia, som to zdravý 4 roky. Nikdy sme toto nespravili takéto svinstvo, aby keď obyvateľia sem a žiadajú niečo, aby sa dalo hlasovať napriek tomu, že protestovali a chceli verejne sa vyjadriť. To sa tu nestalo za 4 posledné roky. Prvýkrát, ako táto banda tu nastúpila, ja to opakujem. Človek by som... Banda, tak je to tento pán. Teraz mám na čo poviem. My jednoducho vám mu nechceme píhať. Toto si dal primátor, dohodol. Dnes ste povedal, že som banda. Áno, Tento človek napísal na verejnej sieti, že Ešte raz, mňa nezaujíma tento človek, vy ste povedali. Ja som slobodný občan, nie je nejaký sekretár, ktokoľvek rozprávať, čo mám hovoriť. Nemáte na to právo. Toto si dobre zorganizoval. Ja som si nezorganizoval. Ja hovorím jedno. Ešte sa nestalo za 4 roky, aby tu niekto nedal slovo občanovi také závažnej téme, ako je zvyšovanie ceny tepla. Nikto nám nevysvetlí, prečo sa ide zvyšovať ako. Nejde sa kto, ty ide Vítam sa na jeho otázku. Nech sa postaví a povie svoje nikto. A tieskame sa a ideme. Poprosím ešte raz pána poslanca, ak to povie, prehlási, a tieskame ideme. Ale bezdôvodne, my sa na to, že zdôvodnenia náš návrh na zvyšovanie tepla pozorná šika, ktorá nevysvetlí, ako dokumentu vypracala. No teraz pán Golina, a povie, že nebudú zvyšovať, zatieskame Dobre, takže ak sa ukludní situácia, budeme pokračovať, zatiaľ je prerušené rokovanie mestského zastupiteľstva. A pán poslanec Sekereš, ja len toľko, že ja som nič neorganizoval. Takže
to by som si teda nejakým spôsobom vyprosil. Ak chce na zastupiteľstvo prísť občan, tak mu nebudem zatvárať dvere, môže ktorýkoľvek, kedykoľvek a na akýkoľvek program mestského zastupiteľstva občan prísť. Tak to bolo aj v minulosti, tak to bude aj teraz a tak to bude aj v budúcnosti. Ale chcel by som poprosiť naozaj, aby aj občania, ktorí na zastupiteľstvo chodia, ja som rád, že chodia na zastupiteľstvo, nech si vypočujú názory, jednak nech si vypočujú názory aj primátora, nech si vypočujú názory pracovníkov mestského úradu, mestských podnikov, poslancov, nech sa zaujímajú o verejné dianie. To je len na chválu. Ale samozrejme na druhej strane ja musím dodržiavať rokovací poriadok, ktorý máme schválený na mestskom zastupiteľstve. Preto by som vás naozaj prosil, aby sme v zmysle tohto rokovacieho poriadku pokračovali. Ťažko sa vedie nejaká schôdza alebo mestské zastupiteľstvo, keď nejakým spôsobom sa prekrikujeme. A podľa rokovacieho poriadku, ja vám vysvetlím, podľa rokovacieho poriadku majú poslanci právo niektorý bod, ktorý je navrhnutý do rokovania mestského zastupiteľstva, ako dnes je navrhnutý tento bod, majú právo tento bod stiahnuť, alebo majú právo, tak ako ste si všimli, ide byť zaradených niekoľko ďalších bodov na rokovanie. Nemalo by sa to nejakým spôsobom stávať, ale pokiaľ navrhne poslanec zaradenie nejakého bodu na rokovanie mestského zastupiteľstva a odhlasuje to mestské zastupiteľstvo, tak sa o tomto bude rokovať. Pokiaľ navrhne stiahnutie, tak samozrejme o tomto bode sa nemôže rokovať. Ale je tu priestor na to v diskusii a v diskusii môžeme teda sa vrátiť aj k tomuto bodu. Ale to je málo teraz, lebo už pred pol týždňom, keď to bolo mestské zastupiteľstvo, 11 poslancov neprišlo na mestské zastupiteľstvo. To je príliš veľký prepich tiež. Však sú pre ľudí. A teraz, keď chceme počuť k tomuto vyjadrenia a prišli ľudí, ktorí máme o toto záujem a bojujeme len o svoje práva, o to, čo chceme, o čo sa snažíme aj v dozornej rade, predchádzajúca vedela udržať tých 740 korún. Teraz ani jeden poslanec nehovorí v prospech človeka za toto. Keď chodím na mestské zastupiteľstva a na verejný hovor, ani jeden sa nevyjadrí v prospech človeka a pritom sa rozprávalo, prezentovalo, že bude zabezpečená efektívna výroba tepla, ktorá bude mať priaznivý dopad na tvorbu ceny. Takto to bolo interpretované pred niekoľkými rokmi. A postupne sa každý rok len a len navyšuje. Je to prípada tak, ako keď prídete do obchodu, kde je povedané, že sa nebude zvyšovať cena za spotrebný tovar, ale v konečnom dôsledku pri pokladni zaplatíte viacej. Dobre, takže prerušíme zatiaľ rokovanie a keď sa situácia ukludní, budeme pokračovať. Dúfam, že keď schvália cenzúru pre občana, keď bude chcieť vystúpiť, tak ma najprv niekto neprerušuje a povie mi, toto nemôžeš, toto nemôžeš. Toto som nezažil v Tunisku, tak celé chodím na zastupiteľstva. Samozrejme. Buďte ticho, nepovedzte nič. Buďte ticho a choďte domov. To chcete dosiahnuť. Nie, nedostanete nás tady. A bude sa rokovať. To niečo sa sňavne. Z toho dôvodu si myslím, že situáciu s pohľadom okolo tepla treba ukludniť, pre pragmatické roviny. Ako povedal pán poslanec Boli, je to kompetencia pána primátora a myslím, že pánovi primátorovi dôverujete, si mu zatlieskali, čiže je to v jeho rukách za pomoci jeho spolupracovníkov, aby sa jednalo o ďalšiu vývoj tepla. My mám cenu tepla nezvyšujeme, nezbavujeme sa zodpovednosti, my vám cenu tepla nezvyšujeme, ale chceme situáciu ukludniť. Zbavujete zodpovednosti. Dobre, ďakujem pánovi poslancovi Šichtovi. Hlasím sa ako obyvateľ, môžem mať poslanci, nechcú, ale majú prednosť. Môžem? Rád by som sa vyjadril k týmto dvom veciam, ktoré tu povedal pán poslanec Body. Je to jednoducho, opakujem znovu, je to babelosť, je to vyhýbanie sa. Lebo zvaliť všetko na dozornú radu, veď tú dozornú radu ste zvolili vy. Je to vaši ľudia a robia len to, čo im poviete, vy nerobia. A ja by som sa chcel pýtať tej dozornej rade.
akých dokumentov, z akých účtových dokladov, na základe čoho vypočítala, že tá cena o to 1,67 € na gigajoule sa musí zdvihnúť. Či si dali spočítať, čo to urobí pre tú firmu? No jednoduchá matematika. Ja nemám prístup k informáciám, ja môžem odhadovať ako vy, ale predpokladám, že sa vyrobilo okolo 70 000 gigajoulov, z toho 10 000 alebo 11 000 bola organizácia, to je platené podľa kurzov, čiže najvyššia povolená cena, a ten zbytok tých 60 000. Matematika jednoduchá, krát 1,67, robí to nejakých necelých 100 000 €. Čiže na 100 000 € pán Šichtár tvrdí, že táto firma je schopná skrachovať. Tu nám nikto nepovedal, čo sme sa zhodli na milo zastupiteľstva dohodli, že z bioplinky bude odkupované po 8,30 a nie po 9,96. Ja sa nemám kde k tomu dostať, pretože vy pracuje dneska ako Šichtár. Ja by som chcel naozaj, aby sme dodržiavali rokovací poriadok, takže ja preruším teda znovu tretíkrát rokovanie mestského zastupiteľstva a dohodnime sa, že budeme pokračovať o nejakých 5 minút, dobre? Aby sme dodržiavali rokovací poriadok, aby sme, lebo nedá sa, aby sme bez dania slova diskutovali, čiže ja nemám inú možnosť teda, tak aby ste to pochopili aj vy občania. Je tu nejaký rokovací poriadok. Takže budeme pokračovať. Ja vás neposielam ani preč nikoho, ako nemusí ísť, len budeme pokračovať, keď sa situácia trošku ukľudní. Teraz sa dívajte na to vaše zloženie a na to, čo vám tu bez... Lebo cez prestávku môže hovoriť každý, čo chce. Čiže teraz sa vám prihováram. Ja si vraj robím 3,5 roka pred voľbami volebnú kampaň. No vieš, prosto som nevidel. Ďalšia vec je, ja, ktorý som zatiaľ 8 rokov, keď som tu nebol 4 roky poslancom a počas toho, tu niekto hovorí, že sme umele znižovali politicky. Vždy sme našli riešenie. Nech mi niekto povie, prečo sa znižuje výroba tepla na CTZ-ky. V 10. roku a dneska je rozdiel 20 000 gigajoulov. Len proti roku 13 a 14 sme išli 8 000 €. To je zodpovedný kto? To je zodpovedný obyvateľ. Obyvateľ musí šetriť, aby si vedeli. A keď oni zradia, čo urobíte? No priťahnete niekoho ľudí. Čiže každý rok vás túto skupinka zavolá a zvihne vám. Tuto by sa mal vyjadrovať z dozornej rady, lebo on najlepšie môže vidieť. To je predĺžená ruka dozorná rada. Lenže oni ho obetúvajú. Oni ho hodia do tej jamy ľevovej, nech sa ho preplieskajú, si povedal, to zoberiem na seba a my všetci čistuške si ruky ako Pilát umieme, ale popravíme Krista. Toto je to strašné, čo je tu. A preto sa prihováram vám. Ak si vy, občania, nebudete chrániť, nebudete si chrániť a budete veriť týmto nezmyslám, ktoré sú tu hovorené, ako musí byť zvyšovať cenu tepla. A vy neviete ani koľko sa z bioplinky predáva, ani za akú cenu, hoci sme ju schválili. Neviete, za čo sa s vama kupuje, za čo šliepka, čo opakujem. Pracujú ako síska mu tajení, ešte tam skôr viete informácie. Jednoducho, poďme do milosti, veď tu sa rieši dôsledok nie je príčina. Príčina je toho svinstva, ktoré sa tu urobilo, že jednoducho, tu sa v 2008 daroval celý tento kolos, ktorý vám ste vedeli. Daroval sa ako zadarmo. Do roku 2008 pán Valatín zvýšiť cenu tepla do 700 Kč na 782. Z vás vytiahol milióny, vy ste mu zaplatili to, čo sa udialo. Darovali teplovody to páni poslanci. Za 885 €. Toto platí, vy to platíte. Majetok rastie Valatincovi, samozrejme aj nesú 34%, ale majetok nerastie vám obyvateľom. Vy to len splácate. Ja neviem, či toto ešte môže normálny človek ako pretrpeť a môže sa dívať na týchto ľudí, ako sa vám smejú doslova do očí a vysmievajú sa vám. Vy, čo máte 300-400 € dôchodky, on nevie, aký motor si kúpiť. Koľky sú tu, čo majú aké platy, majú dvojité platy, ten je takej funkcii, ten je takej, ten má takú robotu. Im sa ľahko vám porovnáva. Viete, lebo on nemá problém, aby to zaplatil. Toto je tá tragédia. Vám nepovedia čísla. Tu sa hrajú číslami. Ja sa stále pýtam, neúčte konateľi vystúpi, že dozorné rady vystúpia a poviem vám, o koľko sa im navýši ten balík tých tržieb, keď vás zrýchlia cenu. No opakujem, ani 100 000 nie. Ale vás budú obúbovať 200 000. Ale bioplinky si naplánujú na rok 2015, že dopadne je to 400 000 € skoro, to vám už nepovie ani pán Šichtár, že to dobre vie, ani pán Vody, ani konateľ, pán nekonateľ, ale dozorná rada, pán Šichtár. Viete, lebo všetko je čísla. Vy nepotrebujete vedieť, ani nepotrebujete, ako energetika funguje. Ale matematika je jednoduchá čísla, každý z vás pozná. Keď 2 je 4 a nemôže byť 5.
A toto je to, že tu oni vás chcú mať za ovce. Čo urobia? Zase, Šiandor je na výle, Šiandor politický, Šiandor je slobodný človek, ja nepotrebujem mesto, nepotrebujem nikoho. Ja môžem rozdávať, nie potrebujem na čo. Na rozdiel od niektorých. A keď tu sedí poslanec, ktorý napíše Pavlov na sociálnu sieť, že senka chodí len banda ožrandov, tak tu by sa mal verejne postaviť, ospravedlniť, že je to hamba, poslaneckého školu. Máme ešte jedna viací, každý piat. Musíte prijať aj kritiku, nikto vám nenadáva a vydávate hneď na Facebooku, že na každého dávate trestné. Mojej dcere píšete, vy ste išli do toho s tým, aby ste prijal kritiku. Nikto vám nenadáva nič a vy dokážete niekomu sa vydáte trestné oznámenie. To je hamba. Ja si myslím, že normálny poslanec, ktorý tu sedí, by na to nenapísal. Stačí, že len sa tam na dieťa, ktoré je 4 minúty. Ja ako občan si môžem na stránku napísať svoj názor a vy mi sami vynášate sa trestným oznámením. My sme kde? Môžem jednu vetu, Maršial, skláňa sa do ja som všetkým povedali, potrebujeme situáciu, nepracoval. Pán Šandor povedal pravdu a Nikdy sme nepovedali, že chceme celú tepla zvýšiť. Pred chvíľočkou ste povedali, že tvrdíme, že musíme sa nás zvýšiť. Dávate nám My sa rozprávali predtým otvorené a prečo mi nadávate? Ja som sa rozprával a povedal som, že za cenu nebudem hlasovať. Ja to nechcem jednoducho riešiť. Niekto rieši primátor a zvyšok. Ešte raz, môžete. Hovoríte, je totálny blúd. Vy nie. Vy keď ste dali právo dozornej rade, vy ste vlastne dali bianko šek na zvyšovanie tepla, pretože dozorná rada dala na základe požiadavky Fidesu žiadosť na valnú hromadu na zvýšenie ceny tepla. Vy ste nehľadali alternatívu, a to sme my už za 4 roky. A tá alternatíva je tu. Ja vám ju ponúkam. Riešenie 100 000 eur za rok je také, že ľavou zadnou to poriešime. A nemusí sa zvyšovať cena tepla. Je to zavýšenie základného vymenia. Podľa percentuál 66 000 eur vloží Malatinec, bohatý človek, oligarcha, a 34% vložíme my. A keď poviete, že je to z rozpočtu, tak si pozrite tabuľku. Tej tabuľky my, obyvateľia, sa skladáme už niekoľko rokov do tohto rozpočtu. 32 800 každý rok. Ja sa pýtam, za čo my to platíme v rozpočtu? Platíme ich aj na pies, platíme aj na stiavo, ale platíme všade. Takže zrušme, 32 800 zbytočne platíme a je to vášho obchod a my jednoducho poriešime. Nemusíme obyvateľovi zvýšiť ani oceň. Rozumiete, ponúkam riešenie. Teraz, ja som vás nechal dohovoriť. Takže, ja som nepovedal, že idem zvyšovať a nezobíhnem cenu za to. Jedna vec, moment, ja som vás nechal dohovoriť. Ja som povedal, že ani jeden z nás je tu odborník na to, preto my to nejdeme riešiť. Ja sa necítim byť odborník ako vy. Ja sa priznávam a povedal som vám to do očí. Priznajte to, či je to nepravda. A ďalšia vec, na to je primátor, ktorý si myslím, že tu je najkompetentnejší z nás. Nie, vy počujete, ja nebádam, ale sa primátor nemôže skrývať za nás. Ja som nie odborník na to. Nie, ešte raz, ja som nie odborník na to, aby som si dovolil. Povedzte, ako môže primátor... Lebo to má zmluve. Má to zmluve. Ako môže primátor schváliť peniaze... Vy ste mi tú zmluvu ukázali. Ale ste potom sečítali, vám vysvetlí na ktoré ste sečítali. Tu
Tu nemôže primátor predsa schváliť navýšenie základného príjmania. Čiže bez vás je bezbranný a nemôže to byť. Ja vás tlačím k tomuto, že vy musíte týmto obyvateľom pomôcť tým, že bez toho, že si ho ubliží, tak oligarchovi zoberme tých pár korún, ktoré stejne máš v tobe na tom odpadovom teple a dajme takto pár. Chlapci si podáme ruku, ľudia vás zatieskajú, ideme preč. Ja nepoviem. Na rovinu sa povie, ale vy, keď dopadnete na dozornú radu, vy ste vlastne dali bianko šéf dozornej rade, ktorá už tlačí na primátora, že musí. Je to tak, ako nie? Dobre, vy ste povedali, teraz poviem ja. Vy mi chcete povedať, že teraz my keď schválime, že všetko je pivné, musí to prejsť znovu naspäť, musí to byte si súhlasiť s tým 60 a tak ďalej. Čiže na to je, že keď prídu a dohodnú sa oni a nám to predozdú. No. Toto, čo mi hovoríte, to sú čisto technické veci, ktoré normálne fungujú. To na valnej hromade, keď ho zaviazete nejakým, tak neviem si predstaviť, aby primátor konal v rozpore s vašim rozhodnutím. Raz, ale on sa môže dohodnúť a príde sem a povie, že takto to chce. On sa nemá s tým, lebo dozorná rada ho tlačí navýše. Tam je pán Malatinec, čo hovoríte. Oni dvaja, keď sa dohodnú. Ako je majiteľ náš primátor, tam je konateľ Búda, ktorý dokonca ešte 511 popiera nikto zákon a nikto nevážne. Je vám to zobrajú. Sú to riešiť, keď ich poslanci. Nie, my to neriešime, ani to nebudeme riešiť. Ja som nie na to. Ja to hovorím. Prečo? Nie, primátora nie, primátor je na to. Je to jeho kompetencia. Samozrejme, že on nedisponuje s peniazom. Peniazmi s rozpočtom disponujete vy. Ak to neviete, tak to ešte raz pozrite. Nikto druhý, o každom cente v tomto meste, opakujem, o každom cente rozhodujete vy. Vy ste tí páni, vy ste tí, čo držíte tú ochranu ruku. Primátor je výkonný, vy ste rozhodovací. To je jednoduché, to sú dva piliere, ktoré stoja. A vy sa nemôžete vzúvať, vy sa nemôžete tváriť, tým, že podvalíte na dozornú radu, lebo vy ste ich dali od neho odpoveď a pýtal som sa, aby to sa postavil podľa ľuďom. My sme proti zvyšovaniu ceny. Keď to povie, zatlieskame, ideme domov. Vybavene, tak veľa chceme. nie. Dobre, ak ste si v prestávke povedali, čo ste považovali za potrebné, ja by som teda navrhol, aby sme pokračovali v rokovaní mestského zastupiteľstva. Poprosím, aby zvolali do sály poslancov. No chceme, ten musíme uznať, teraz za pochodu záhodnúca, tak ako to hovorí pán Šňazor, ľudia sme vážili cestu, preto sem ešte raz hovorím. Druhýkrát. My ľudia žiadame, aby cena ostala udržateľná v tej polohe, ako je tých 740 korún za gigawatt. Cena sa má zastabilizovať, toto sú dlhoročné sľuby, ktoré zainteresovaní ľudia dávali nám občanom. Ľudia prišli sem na Svetitách, aby sme sa porozprávali, aby sme si toto vydiskutovali a tieto veci, ktoré mať jasné, nie že odjdeme domov, áno, aby sme sa nás chceli zbaviť, prišli sme sem preto, aby sme mali z tohto rezumé. Ale a cenu chceme udržať. Toto sú sľuby vaše, dlhoročné. Od roku 2007 bolo povedané, že bude prevádzkované centrálneho teplného zdroja na Kilmanu. A od roku 2010, keď sa začalo prevádzkovať, sa každý rok v podstate dávali návrhy na napíšenie. Dozorná rada, ktorá proste bojovala v prospech ľudí, bola nepohodlná, odvolaná, áno, politickým dôvodom, keď to chcete. Aj toto je o politike, aj toto bolo prenošené o politike. Ale vážte si, že sú tu ľudia, vy pracujete pre nich. A nie vy, že odídete do zastupiteľstva. Musíte tých ľudí zastať. To sú spojité nádoby, vtedy máš zatlieskať. A budeme spokojní. A nie opačne. Za rok, neviem, kto je poslanec vo štvorke obvode, pretože, poviem príklad, všade na sídlisku, kde sa kosí, je hrabané. Teraz, nemiešajte teraz rušky čerešňami. Hovoríme o diskusii. Ale chcem povedať, že títo
poslanci nemajú absolútne záujem o ľudí, tí ľudia zvolili. Tak budeme na nich tlačiť, musia mať. My sme im dali dôveru. Tak to vidíte tie odpovede. Neodídeme staviať to trest, pokiaľ si svoje nevybojujeme. My sme im dali dôveru, oni musia spätne rešpektovať naše požiadavky. To na troch ľudí a bodka. Neodídeme staviať to, pokiaľ nebudeme vedieť k tomuto bodu konkrétne uznesenie a uzáver. Niekde budeme ale aj natáčať. No. Lebo skutočne to aj médiá môže dostať. Nikto nemôže poprieť žiadne slovo, čo tu povedal. To je tá obrovská výhoda, ktorú sa tešíte. Preto ja každú informáciu, ktorá každý slovo, čo vás myslí, stojím a trvám. Ale veď toto sa robí na sliači, vo zvolenie, proste ľudia sa prebúdajú a jednoducho monopolne nemôže diktovať odpojenie alebo len také prečo, na čo dáš. V poriadku, nalejme si čistého vína, urobme cenu, ktorá je udržateľná, dokonca garantovateľná, tak ako to bolo navrhované. A dobre, žijeme spolu ako jedna rodina. Takto sme rozhlasení na dve polovice, áno, a teraz kto z koho. Tu sa musí dneska rozhodnúť kto z koho, tu sa musí rozhodnúť. Teraz v tomto bode, preto sme sa prišli. Áno, keď je ďakujem pekne, nech pokračuje ďalej a nech vieme, na čom sme. Dobre, ak teda by sme mohli pokračovať ďalej v rokovaní Mestského zastupiteľstva, ja ešte raz vysvetlím. Mestské zastupiteľstvo musí rokovať podľa rokovacieho poriadku. Ten rokovací poriadok je schválený. Čiže preto som trikrát prerušil rokovanie Mestského zastupiteľstva. Mohli ste si povedať, ako neoficiálne to nebolo nahrávané. Jedine, ak ste si to nahrávali, my sme to nenahrávali. A rokovanie musí pokračovať tak, ako teda to ukladá rokovací poriadok. A v tom rokovacom poriadku je, že poslanec má právo stiahnuť bod z rokovania. Čiže ak pán poslanec Bódy navrhol, že stiahuje tento bod z rokovania, Mestské zastupiteľstvo teraz odsúhlasilo, že tento bod z rokovania Mestského zastupiteľstva stiahlo a nebude o tomto bode rokovať. Ja nemám inú možnosť, len tak, ako som vám povedal, môžeme sa o tom dať vám slovo v diskusii, môžete sa v diskusii potom k tomuto vyjadriť. Takže ja teraz už naozaj tento bod uzatváram, pretože poslanci schválili, že nechcú rokovať o tomto bode a musím teda dať rokovať podľa rokovacieho poriadku o ďalších návrhoch, ktoré mi poslanci predložili. Dobre, čiže ja sa už nebudem vrácať teraz k tomuto bodu, lebo nemám sa v zmysle čoho k tomuto bodu vrátiť. Pán primátor, ale ľudia budeme chcieť rokovať aj do budúca o tom. Keď nám nedáte možnosť tu, nájdeme si možnosť na verejnom hovore a zapojíme do toho média. Nie, že by sa vyhrádal človek, alebo teda nevieme niečo, ale ak nás nevyslyšíte, áno, a pôjdeme domov s prázdnou, budeme žiadať verejný hovor, budeme žiadať teda normálne kamery, všetko natočiť a presne tieto veci, ktoré sa tu opakujú, tie sľuby, ktoré sa opakujú a ktoré sa nedodržiavajú, áno, jednoducho dať na pravú mieru. A ďakovať ľuďom a obdivujem tých ľudí, že našli toľko morálne sily, že prišli sem, aby si povedali a jednoducho ľudia budeme držať spolu a táto vec musí byť spravodlivá, prospech ľudí, hovorím, prospech ľudí. Páni poslanci, veľmi prospech ľudí. Dobre, takže ja ďakujem, že sa vlastne ukľudnila situácia v sále a budem podľa rokovacieho poriadku pokračovať ďalej v rokovaní Mestského zastupiteľstva. Čiže ďalším bodom bol tu návrh pána poslanca Vrťa, zaradenie do programu informácie o opravách chodníkov na Kapusniciach. Takže dávam hlasovať o tomto bode. 17. bod, to viete, čo to večera? To je zákon je obyvateľ, zákon je most. Nie, ja to tu robil. Ďakujem. Takže konštatujem, že sme tento bod zaradili do rokovania dnešného Mestského zastupiteľstva. Ďalším návrhom bol návrh pána poslanca Vrťa, informácia o mediálnych výstupoch mesta. Takže dávam hlasovať o tomto bode. Prehľad si už teraz.
teba podľažili ako občania, pretože poslanci ťa necenia, si pre neho si nič, tak si som preto dal dobre. Ďakujem, čiže konštatujem, že aj tento bod sme zaradili do rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. Ďalším bodom bolo zaradenie informácií o folklórnych slávnostiach. Ani výnimka sa nedá spraviť do toho preparovať. Nech sa páči, môžeme hlasovať. Tak predložte ľudia predložte taký návrh, aby sa spravila výnimka. Budeme trvať na tom, že sa odváži a zvýši, tak urobím počúvam návrhom. V lete nepôjde jeden vygažal biopník, to vznikanie, pretože je... Ďakujem, konštatujem, že aj tento bod sme zaradili do rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. Ďalším bodom je návrh na zaradenie informácie o turistickom zraze. Dám hlasovať, kto je za zaradenie tohto bodu. Hamba poslanci! Som rád, že vás poznám. Dojdenia. Ďakujem, konštatujem, že aj tento bod sme zaradili do rokovania mestského zastupiteľstva. Ďalším bodom je zaradenie bodu odpredaj pozemku pre pána Gašpara. Ďakujem, konštatujem, že aj tento bod sme zaradili do rokovania dnešného mestského zastupiteľstva. No a ďalším bodom bolo stiahnutie z rokovania bodu číslo 10, novelizácii VZN o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta. Nie, není hlupák.